Zdravíme, my sa voláme Chemickí vagabundi a pripravili sme si pre vás pokus s názvom Ako nechať ruku mŕtvoly vyliezať zo zeme. S pokusom mi bude pomáhať aj môj kamarát Adam. Dobrý deň. A Krištof. Dobrý. A ja sa volám Peťo. Takže pomoci, ktoré budeme potrebovať. Šumivé tabletky, voda, najlepšie je neperivá minerálka, latexovú rukavicu, sviečky, klince, takúto gumičku, kvetinač a takúto fľašu plastovú, ktorú sme odvezali z tejto, približne túto. Tie diery spravíme tak, že klinec zohrieme s touto sviečkou, potom chytíme túto fľašu a zapichneme to, urobíme diery. Dobre. Takže môžeme začať. Když to prosím ťa, tie 3-4 čumivé tabletky daj dokon. Rozbité to prosím ťa. Dobre, teraz chytíme túto rukavicu, prosím ťa podrazuj to. Dobre. Rukavice dám tak, aby nezaplnili tie diery. Tu gumičku pripevníme, rukavice s gumičkou. A z tejto strany, dobre. Prosím, zadajme to v tom. Ešte trošku tu dáma. Teraz tam dáme zeminu. Dobre. Teraz tam nalejeme túto vodu. Len po okraju. Veľa, veľa. Dobre, toľko bude stačiť. A teraz vlastne tie šumienky zreagujú s tou vodou, vytvárajú oxid uhličitý, ten naplní tú rukavicu a tá rukavica vyjde zo zemi. Chvíľu to potrvá asi. Thank you.
Takže pokus sa podaril, ďakujem za pozornosť.